23. septembra bolo na dvore materskej školy skutočne poriadne rušno. Na rozdiel od iných dní, keď sa odtiaľto nesie detský džavot a radosť z hier, tentokrát sa tu tvrdo pracovalo. Viac nám však o tomto dni prezradila pracovníčka obecného úradu, pani inžinierka Kurdiová. Predovšetkým by som našim občanom chcela predstaviť nadáciu Ecopolis, ktorá má sídlo v Banskej Bystrici, ktorej cieľom je vlastne zveľaďovať a vylepšovať životné prostredie miest a obcí. To znamená prispievať k zvýšeniu alebo teda respektíve k skrášleniu životného prostredia, to znamená výsadbou zelene, vytváraním rôznych zdravotne prospešných bariér, ktoré majú vylepšovať životné prostredie v tom zmysle, že tlmia prašnosť, hlučnosť a podobne. Obec Dvory nad Žitavou v lani v októbri sa prihlásila do tohto grantového programu s tým, že môžem povedať, že sme boli úspešní, nakoľko v rámci celého Slovenska a vlastne v tom kole bolo celkové prihlásených 125 projektov a medzi 28 úspešných sa dostali aj Dvory nad Žitavou. Celý tento projekt vlastne mal spĺňať, alebo respektíve našou snahou bolo, aby spĺňal aj tzv. Spoločenský aspekt. To znamená, aby bola do jeho realizácie zahrnutý čo najširší záber občanov. To znamená rodičia detí, starí rodičia, alebo proste len takí priaznivci nejakých školy, alebo ľudia, ktorí vôbec majú nejaké také cítenie akože k životnému prostrediu. 23. septembra sme prikročili k samotnej realizácii tohto projektu. Môžem povedať, že vlastne je to prvá etapa. Je to prvá etapa s tým, že na prvú etapu sme vlastne použili grant, ktorý sme získali z Ecopolisu. Brigáda bola, ešte aj slniečko nám svietilo, takže akože všetky okolnosti boli nám priaznivo naklonené. Môžem povedať, že podarilo sa tu získať, alebo prišlo nám veľmi veľa ľudí na túto brigádu. Boli tu starí rodičia, boli tu rodičia a čo sa veľmi teším, boli tu aj deťurence, ktoré síce nesadili, nehrabali, nekopali, nerilovali, ale aspoň videli, ako taký stromček alebo kríček sa zasadí. To teda bola prvá etapa. Druhá etapa by mala prebehnúť v mesiaci október, kedy pristúpime k ďalšej výsadbe listnatých stromov a na budúci rok, niekedy v jarných mesiacoch, presne termín ešte akože neviem, by malo dojsť už k uplneniu tretej etapy, to znamená výsadba ihličnatov. Touto cestou by som sa skutočne chcela veľmi poďakovať všetkým, ktorí mi pomáhali alebo ktorí pomáhali pri realizácii tohto projektu. Predovšetkým vedeniam obidvoch škôlok, pani učiteľkám, ale v neposlednom rade skutočne rodičom a starým rodičom a všetkým tým, ktorí na tejto brigáde alebo na tejto akcii boli, lebo ten entuziazmus, ktorý tam bol, akože ktorý tu vládol, bol skutočne veľmi taký, ako veľmi pozitívny a myslím, že veľa z nich, pokiaľ sa nám podarí udržať to prostredie, alebo teda ho ešte zveladiť, ak pôjde okolo škôlky a uvidí, že sa tým rastlinkám darí a že tie stromčeky budú rásť, tak budú môcť povedať, že toto som ja sadil. A myslím, že ten pocit bude pre všetkých veľmi dobrý.